Dobrý deň, vítajte na webe itnavody.sk. Moje meno je Robert Nenický a toto je návod na tvorbu geometrie v prostredí ANSYS. Spustíme si ANSYS Mechanical APDL. Jedná sa o verziu 13.0. Zadáme si nejaký job name a môžeme dať RAM. Takže v ANSYS sa v podstate dá tvoriť geometria viacerými spôsobmi. Jeden zo spôsobov je importovanie geometrie pomocou file import, kde ju môžete importovať napríklad z programu CATIA a podobne. Inak sa v samotnom ANSYS tvorí geometria v časti preprocesor modeling. Tu sa tvorí celá geometria a všetky operácie s ňou, takže v podstate jednoduchú geometriu som ukazoval už v predchádzajúcich návodoch, kde som vytváral nejaké jednoduché objemy, volumes, kde môžete vytvárať nejaký blok, napríklad tu bude nejaký teda kváder. Prvým kliknutím tu máte by two corners, čiže dvomi rohmi, čiže prvý roh, druhý roh a teraz hrúbka. Tu sú parametre toho daného útvaru. V podstate je tu kartesianská sústava x, y, z. X-ová je táto, y-ová hore a z-ová smeruje k nám. To znamená, že keď ťahám takýmto smerom, tak sa hrúbka zväčšuje, opačne sa zmenšuje, ale tu môžete natvrdo zadať, ja neviem, 0,2. OK, a vytvorí sa vám nejaký takýto objem. V podstate tieto ikonky Dynamic Model View, veľmi praktická vec. Ľavým tlačítkom posúvate, pravým otáčate. Funguje klasicky kolečko na približovanie a vzdialovanie. Tu si prepínate pohľady, toto je izometrický, toto je predný pohľad, nejaké bočné, spodné a podobne. Keď ste mimo objektu, ktorý tvarujete a neviete ho nájsť, tak tu je ikonka, ktorá vám ho vycentruje. Potom je tu ešte nejaké približenie, vzdialenie, otáčanie a podobne. Takže takto sa vytvára jednoduchá geometria. Samozrejme, okrem nejakých kvádrikov sa dajú vytvárať aj nejaké kúžele, gule, nejaké potom trojhrané objekty, hexagonálne, septagonálne a podobne. To vyzerá nejak takto. Tiež sa to dá zadať parametricky, alebo teda kliknutím, kde zadáte VP, X, Y, to je pozícia, kde začínate. Radius, to je polomer. A theta, to je uhol, aký budú mať tieto hrany. Klikneme takto. A samotná hrúbka, samozrejme. Takto. Takže vzniklo nám niečo takéto, môžeme dať OK a môžeme sa s tým hrať, môžeme si to otáčať. Vidíme, že sa nám tie objekty križujú. Samotné objemy sa dajú medzi sebou pomocou operate. Je to také, že booleans a dajú sa. Tieto objemy napríklad by sa dali sčítať, dali by sa odčítať jeden od druhého, dali by sa zlepiť, spojiť rôznymi spôsobmi a dali by sa napríklad aj rozdeliť, že máme dva objekty, jeden je tento kváder, druhý je tento hexagonálny a mohli by sme vytvoriť z nich tretí, ktorý by mal parametre v podstate toho, kde sa pretínajú. To je len jedna z možností. Ale to sú klasické objemy, samozrejme dajú sa robiť, ja neviem, kúžely a trojrozmerné trojuholníky, čiže nejaké trojhranné útvary. Ale klasická geometria v ANSYS funguje tým spôsobom, že najskôr sa ukladajú keypointy, to sú nejaké body. Tie body sa potom spájajú do čiar. Čiary sa spájajú do objemov a do ploch a plochy sa spájajú do objemov. Neexistuje tu krok späť, takže keď chcem tieto dva objemy vymazať, odporúčam, teda dá sa to spraviť jedine spôsobom delete a máme tu čo chcem vymazať? Chcem vymazať objemy. Ale pozor, sú to dve možnosti. Volumes only a volumes and below. Volumes only zmaže len objem. To znamená, kliknem na tento objem, dám ho zmazať, dám OK. Vyzerá, že ho zmazalo. Ale keď si to posúvam, tak vidím, že tam niečo zostalo.
On to totiž to spravilo to, že zmazalo len samotný objem a nechalo aj plochy, aj čiary, aj tie body, ktoré boli pod ním. Čiže máme tam stále geometriu, ktorá nás bude otravovať. Takže keď to chceme natvrdo zmazať, tak Volumes and Below. Klikneme na tento kvádrik, dáme OK a je to zmazané. Ale stále tu je geometria toho predchádzajúceho útvaru. Tej sa zbavíme tak, že dáme Areas and Below. Ale najskôr vám ukážem, ako sa vykresujú jednotlivé tie veci. Takže máme tu plot a môžeme si vykresiť napríklad plochy, areas. A vidíme, že plochy tu ostali. To sú tie plochy toho hexagonálneho útvaru. A keď si dáme vykresiť lines, tak má nejaké čiary. Môžeme si vykresiť aj keypointy. A to sú tie body jednotlivé, z ktorých sa ten hexagonálny útvar skladá. A keď si dáme volumes, tak nevidíme nič, pretože žiadne objemy nemáme. Tieto príkazy je zdlhavé vybrať pomocou tohto menu plot a klikať si, ja neviem, areas. Preto sú skrátené príkazy, a keď chceme niečo vyplotovať, napríklad plochy, tak dáme A ako area a plot. Takže A plot vykreslí nám plochy, L plot nám vykreslí čiary, čiže lines. Ale A si zberie len prvé tri znaky, takže v podstate jedno, či dáme L plot alebo iba L plo, je to to isté. Takisto K plo je na keypointy. Podobne sa dajú vykresovať aj ďalšie veci, ako sú uzly, elementy a podobne. Takže dáme si to A plo, nech nám to vykreslí plochy a dáme ich zmazať, aby sme mali čistý tento pracovný priestor. Takže dáme Areas and Below, aby nám to vymazalo všetko. A môžeme dať Pick All, aby sme nemuseli každú takto vybrať. Vidíme, že maximálne ich môžeme vybrať 8, pretože maximálne 8 ich máme. A toto je konkrétne označenie tej plochy, ktorú sme vybrali. Ľavým tlačítkom vyberáme, pravým tlačítkom rušíme výber. Pick a Unpick. Môžeme dať Pick All a tým nám to zmaže všetky plochy, čo je dosť nebezpečné občas. Takže môžeme si vytvoriť nejakú jednoduchú geometriu pomocou keypointov a neskôr budeme pokračovať do lineov, plôch a objemov. Takže pomocou keypointov môžeme na on working plane, ale to nie je veľmi presné, pretože keď si klikneme, nevieme presne určiť, v ktorom bude sa to, kde presne sa bude ten keypoint nachádzať. Neviem presne trafiť X, Y a Z osu, pretože ako vidíme, toto je platňa, čiže je to dvojrozmerný priestor. Čiže ťažko by sme tam trafili všetky tri rozmery presne a preto sa používa inactive.cs. To znamená, že si zadáme presne, kde sa má ten bod nachádzať. X-ovú, Y-ovú, Z-ovú súradnicu. Toto prvé okienko je poradové číslo toho keypointu. Keď nechceme nejak ovplyvňovať alebo meniť poradové čísla, tak necháme prázdne a ona automaticky doplní ten, čo nasleduje. Teraz nemáme žiadny keypoint, čiže tu bude jednotka a nemusíme ju tam ani písať. X, Y, Z sú súradnice. Môžeme si buď napísať 0, 0, 0, alebo keď necháme jedno políčko prázdne, keď je prázdne, tak berie, ako by tam bola 0. Čiže môžeme takto zmazať a vytvorí nám aj tak ten keypoint v bode 0, 0, 0. Dáme OK a vidíme ho tu. Prepneme si ale pohľad, lebo máme taký nejaký zdegenerovaný. A dáme si znova inactive.cs a vytvoríme si druhý keypoint. Ten si môžeme dať na súradniciach napríklad 2, 0, 0. 0 nemusíme písať. A môžeme dať apply. Keď dáme apply, čo sa stane? Stane sa to, že nám nezmizne toto okno. Nemusíme ho znova vyberať cez toto. Je to praktické, keď vykresujeme, teda vytvárame viac keypointov. Máme bod 2, 0, 0, môžeme dať nejaký, ja neviem, 2, 4, 0. Dáme OK. Pozrieme sa, jak to vyzerá, trošku si to oddialím, lebo som dal veľké vzdialenosti. Ono je to v metroch. Defaultne, samozrejme. Ono je to v takých jednotkách, ako si definujete. Keď si definujete všetko v základných jednotkách, tak je to v metroch. Takže znova inactive.cs, máme nejaké takéto tri body. A môžeme si dať, posledný bol 2, 4, 0, tak si dáme 1, 4, 0. Dáme apply. A vytvoríme si z toho také L-ko. Takže teraz by mali z nejaký bod 1, 1, 0.
A teraz by mal ísť tento, ktorý má y-ovú súradnicu 1, x-ovú 0, čiže takto. No, ale to sú len body v súradniciach x, y. My potrebujeme tiež súradnicu z. Takže robíme to presne takisto. Začneme tým bodom 0, 0 a dáme tomu hrúbku celému 1 meter. Čiže z-ová súradnica bude 1. Tým pádom sa nám za toto vytvorí jeden keypoint. Momentálne ho nie je vidno. A ja vám ho môžem takto ukázať. Tu je. Neskôr to uvidíme lepšie. Potom druhý bod bol 2, 0, 0, čiže dáme 2, 0, 1. A takto si tam podávam všetky. Potom bol 2, 4. To je tu. Potom bolo 1, 4, 1. Máme teda tam. Potom 1, 1, 1. A 0, 1, 1. Tým máme vytvorené tie body, ktoré nám budú tvoriť ten objekt. Tak. Bude to nejaké L-ko momentálne. Si to ťažko vieme predstaviť. Samozrejme, môžeme ich spojiť tie body pomocou čiar. Lines. Dáme straight line. Môžem si kliknúť odtiaľto, sem chcem čiaru. Ona by sa nám vytvorila. Ale keď chceme z tohto vytvoriť priamo objem, nemusíme to robiť cez lines. A potom by sme to robili cez areas, arbitery a môžeme by lines. Alebo môžeme priamo cez keypointy. Ale môžeme rovno cez tieto body vytvoriť objem. Ten objem nám samozrejme vytvorí aj tie čiary, aj tie plochy. Ale nemusíme sa s tým babrať postupne a naklikáme to rovno celé. Takže máme tu volumes, arbitery a true keypoints a môžeme si dať, vyberieme si tie keypointy. Aha. Takže maximálne 8 keypointov, čiže to budeme musieť spraviť na 2. Na 2 krát. Aha, aj na viac ako 2 krát. Takže takto to nepôjde. Čiže to budeme musieť robiť cez tie čiary. Takže straight line. A pospájame si ich. Sú tie spodné. Toto je tá horná časť. Aspoň budeme vidieť, ako to vyzerá. Teraz toto sem a toto sem. OK. Máme čiary. Teraz plochy. Môžeme ich napríklad pokrytím by skinning alebo by lines. By lines vám ukážem. Klikneme si na tú danú. Nie vždy je to jednoduché sa trafiť. Tak. Teraz pozor, ktoré sme už... Dávajte si pozor na to, ktoré sme už robili a ktoré nie, aby ste tam nemali zdvojné. Tie plochy, pretože vy môžete spraviť aj dve plochy priamo na seba. A nie je také jednoduché na to prísť. Ja si to teraz otočím, aby som si bol istý. Aha, musím dať aplo, čiže area plo, plot. A vidíme, že chýbajú nám ešte tieto steny. Takže vytvoríme túto. A ešte tú spodnú, pretože tu máme momentálne deravé a z toho nevytekala voda, tak dáme takto. Dobre, máme nejaké L-ko. Ale stále sú to len plochy. Keď si dáme V-plo ako volume plot, tak nevidíme nič. Takže dáme A-plo. Ale nemusíme ich priamo vykreslovať, ale môžeme si ich vylistovať. Dáme list a môžeme si dať aria a vidíme všetky plochy, ktoré tu máme. Toto je označenie. Dáva defaultne poradové čísla, čiže 1 až 8. 8 ploch tam máme. A tu sú cez ktoré čiary. A podobne ostatné veci ešte nemáme. Môžeme si teraz vytvoriť objem. Arbitrary by areas. A môžeme si pick all a hotovo. Máme hotový objem. Dáme si vplo a už vidíme objem.
S týmto objemom sa dajú robiť rôzne veci, môžeme si priamo na ňom robiť simulácie. Iba si ho pokrieme sieťou, dáme si tam nejaké okrajové podmienky, môžeme si ho ohýbať, ohrievať, púšťať do ňoho prúd, čokoľvek. To je taká jednoduchá, to je taký jednoduchý návod, ako vytvárať geometriu v programe ANSYS. Ďakujem za pozornosť.